Skypark netreba predstavovať. Ikonický projekt v centre Bratislavy, dielo Zahy Hadid, ktoré zmenilo panorámu mesta. Čo možno o Skyparku neviete, je, že na najvyšších podlažiach sa nachádzajú byty z tzv. Panoramatic Collection a práve takýto byt si teraz ukážeme. Tento byt má ideálnu juhozápadnú orientáciu. Z každej izby vás čaká nádherný výhľad na mesto a západy slnka, ktoré nikdy neomrzia. Byty z Panoramatic Collection sa od ostatných odlišujú tým, že majú zvýšené stropy, podlahové vykurovanie a privátne privolanie výťahu na čip. Byt je nadštandardne zariadený, má napríklad ľatú podlahu Liquid Floor alebo taliansky šatník značky Rimadezio. K bytu patrí aj samostatne uzatvárateľná garáž pre 2 autá a motorku, možno väčšia ako v niektorých rodinných domoch. Byty z Panoramatic Collection sa objavujú na trhu len zriedka. Nezmeškajte túto jedinečnú príležitosť, zavolajte mi a dohodneme si obhliadku.